veľmi sa teším, že tu môžem byť medzi vami. Ale ak sú to datele, musím ťa sklamať. Vôbec ich nemám rád. A práve vtedy som sa rozhodol rozprávať so zvieratami. Zvierka ani necekneš. Čo keby ťa bol zložerá? Ale mňa má. Čo to pletíš? Dobre, že sú na tom svete všetky stvory Boží. Veru, a to aj tie na prvý pohľad zbytočné.